kamarátka, ktorá so mnou chodila na angličtinu rok predtým, prišla na hodinu vlastne s menovkou. Ja som sa aj pýtala, že ako sa to dá, keďže v tom čase ma veľmi zaujímalo divadlo. A ona, že vyplnila som dotazník a dostala som sa tam. Tak o rok na to som vlastne vyplnila dotazník aj ja. A už som vlastne kráčala do divadla s tým, že vlastne budem dobrovoľník. Prišla som na team building s takou malou dušičkou, ale stretla som tam vlastne úplne najúžasnejších ľudí na svete od prvého dňa. A mám taký pocit, že od toho prvého dňa som vedela, že to bude skvelé a že to bude vlastne miesto, na ktoré sa budem vracať pravidelne. Vďaka festivalu som napríklad mala tému bakalárskej práce, mala som o čom písať a teda veľmi ma bavilo písať o divadelnej Nitre a je to pre mňa naozaj neuveriteľne srdcová záležitosť, pretože ten festival ma naučil toľko vecí, že neviem, či niekedy budem niečomu vďačnejšia než divadelnej Nitre. No a prečo by som odporúčila niekomu ísť na festival, dobrovoľničiť, tak to je jednoducho preto, že je to nová skúsenosť, akokoľvek sa na to človek pozrie, je to nová skúsenosť, je to možnosť stráviť týždeň, dva týždne podľa toho, ako kto môže, s neuveriteľne dobrosrdečnými, empatickými ľuďmi, akých si myslím, že je v tomto svete málo, ale napriek tomu na divadelnej Nitre sa vždy zíde neuveriteľná skupina z nich. Je to možnosť stráviť dva týždne v skupine, v ktorej sa každý cíti prijatý, pretože nikto tam nikoho neodsudzuje a nie je to skupina, kde by bolo potrebné nejaké ohováranie, osočovanie, prosto vždy sme tam kamaráti, zabavíme sa, porozprávame sa, strávime spolu čas a pritom vlastne pracujeme na festivale, ktorý je úžasný a veľmi, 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 veľmi dôležitý pre slovenský divadelný kontext. No a treba ho zachovať a to je vlastne vec, ktorú môžu dosiahnuť aj dobrovoľníci. A komukoľvek aspoň trochu záleží vlastne na divadle, tak to pre neho bude úžasná skúsenosť, keďže sa dostane nielen do zákulisia a do rôznych zákutí divadla a organizácií divadelného festivalu, ale zároveň aj do skupiny, ktorá ho príjme, ktorá sa s ním zabaví a ktorá v ňom ostane ešte dlhé roky.